Zdravím všetkých divákov, tu je znova Joe, konečne po dovolenke a akurát idem na nejakú halloweenskú party, kam som bol pozvaný, mám tu nejakú pres. Celkom pekné to tu je. No. Dobre. Mám celkom pomaličky, 3000 otáčok. A mám skoro prázdnu nádrž. Nevadí. Baterku. Oh! Masív. No, nevadí. Takže dorazili sme asi na miesto. Celkom pekné, toto je nejaký kaštielik. Dobre, toto asi odparkujeme. No, dobre. Pres. A, mám svoju videokameru. Toto je asi tá pozvánka, takže... Psychiatric Systems... No, však, čo už. No mi, toto je Squeak, there might be monitoring, I did this, bla bla bla. Morkov, Psychiatric Systems, čo? No nevadí, to je naša pozvánka, bereme si ju so sebou. Nejaké baterky do kamery asi pravdepodobne. Jo, a naša kamerka, kamerový systém s Night Visionom. Čo ak náhodou? No, dobre. A ja som Miles, neviem. No, dobre. Nočné videnie, OK. Môžeme ísť ďalej. Dúfam, že ma počkali. No, dobre. Celkom pekné to tu je prostredie také. New objective, investigate, mount, massage. Aha, takže sa musím ísť zvnútra asi pravdepodobne. Pozrieme. Taká kresbička. Tá halloweenská kresbička, jasné, samozrejme, že na Halloween ideme. Dobre. Classified. Classified. Čo? Zaujímavé. Môžeme stihli zavrieť. No, tak dúfam, že ma počkajú na party. Dobre. Otvoríme si vrátka. Camcolder. Dobre. Takže... Najtežne, dobre F-ko. Dobre, takže toto nejaká start feeling sick just looking at this place. Čo je? Však som mi prišiel na party. Shutdown amid scandal and woman sick. Čo? Secrecy in... Blablabla. History that breaks the bastards. No dobre, ideme na to, takže... Pridáme trošku do krku. Poďme. Počkaj, toto je nejaké... Asi... Nejaké autíčka tu máme. A však dúfam, že ma počkajú. Tak, ma počkajú. Dobre, tak teda sa skúsim zazvoniť. Neviem zazvoniť. Nefunguje toto tak, že asi pravdepodobne musím sa ísť pozrieť z boku. Pekné to tu je, no. Také strašidelné trošku. Ale pohoda. No však toto polné po kanáloch sa tu mám ťahať. Dobre. Camcorder active. Aha, dobre, takže tu vieme aj trošku približovať. Á, tam nejaké otvorené okno, dobre. Haha, vošiel som do vody. A vidím si aj telo. Sice som neviem, prišiel ako čo, za koho oblečený, ale dobre. No, tak poďme hore po rebríku. To dúfam, že každému hosťovi to sa musí... Aha, dobre. Hop! No dobre, ideme sem tak. Cez okno. Oh! Nevadí? Tu bol asi nejaký veľký prievan, to tu rozbilo. Nejaké tornádo pravdepodobne, ale tak celkom dobre to spravili. OK. Dobre. Dobre, odložíme si camcorder. Dobre.
celkom strašidelné. Morin, nejaká neznáma značka, čínska asi. Dobre. Classified. Dobre. Aha, dobre. A, zoberiem si. Dobre. Neviem zadať heslo. Neviem zadať heslo. Dobre, vadí. Otvorme to tu. Niekto si tu zabudol pozvánku, tak mu zoberiem asi. Collected documents. Aha, dobre, takže čo to je? Markov Project Valrider. Valrider, dobre. Mount Massive, bla bla bla. Passion, PHP Billy. Dobre. Self directed lucid dream state, bla bla bla. Bronchial accumulation. No, dobre, no. O, pohoda. Tak to tu nechal. No. Dobre. Tak ideme ďalej, teda no, keďže už musím vystať auto. Nejaký zase ďalší návštevníci. Pohoda. No, tam nejakí hostia bežia. Čudným spôsobom sa nejak skrývajú. Pozrieme si týmto. Dobre, ideme ďalej teda no. Saving. Wow. Hoho! Naši hostia zostali nejaký taký bezhlavý. Naši hostia. Ty kokos. Čo? The Varians. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors for security and control. Kokos. You have to get the fuck out of this terrible place. Kvo bradu, čavo. Dobre. Tam asi nechceme ísť. Ten sa odkiaľ zobral, ten hajzel. Ježiš Kriste. Je, fuj ty. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Pomôžeš mi? Pomôžeš mi prosím ťa vstať? No však sa niečo neviem, že ti to bolelo. Kamoš, ty čo máš? Escape the... Kadeľ mám ísť? Bože. Shit. Dobre. Markov Corporation, neviem to spustiť, nič. Kamoš, aj ty si sa dobre dochcal.
Neviem, či chcem ísť dole, nevadí. Aha, dobre, to je zavreté. Trošku zrýchlim krok. Tak. Jediné, čo tu je... Čakaj, toto si vypneme. O, tam sa nejaký čávo trase, dobre. No, tak jediné, čo mi ostáva, je zase. Neviem, prečo som behol akurát na čau, ruka. High five. Daj mi high five. Aha, sorry, ty tam asi sereš, no. Dobre. Ah, ďalšia baterka. Same classified dokumenty. Nejaké ľudské časti, nohy, ruky. Celkom na výber, no. Nejaké čreva. This don't need the keycard. Shit. Ah, ďalšia pozvánka. Neviem prehľadať. Celkom to tak leží spokojne. Obtretý o stôl. Mhm. Ježiš Kriste. No. A 125. Poďme sa tam pozrieť. Ja sa mu dostať. Ďalej, skúsim ešte raz. Va, dá sa tam ísť. Á. Počkaj, čo odtiaľ to som prišiel. Ani tu sa nedá ísť. No. Buď som zablúdil. Čo by som tak asi povedal, že určite som zablúdil. Sem sa nedá dostať. Sem neviem ísť. Dobre. Tu som už bol a na záchode som sa už bol pozrieť. O, oh, jaký. O. Oh. Hm. O, oh, jakú má hlavu, fuj. O, oh, jaký krásavec. Dobre. Mhm, mhm. Čaká, security room, electric room, library. Recreation hall. To som si pribývať výťah, nie takýchto oných. Ešte raz, dá sa? Tak, sa nedá, dobre. OK. Nemáš kartu na odu, kámo? No, asi nemáš, čo? Dobre.
Á, tu sa dá vojsť. Čo je tu? Tá, tichšie sa už nedá. Aha. Dobre. Tento čau nemá nič. Jo, počkať. Doškabané sú tie stoly. OK. Až nejaký... Každý toto oddychujú. Spia počas pracovnej doby. Á, to som nebol. Čo je tu? Tu nič nie. Ani tu nič nie. Aha. Dobre. My iné dvere tu nemáme, takže... Čau, kámo. Ahoj. Oh, nice. Máš krásne oči. Čaute. Ahojte. To vyzerá ako Hitman. To je asi z Hitman 2. Dobre, zatvorím vám tu dvere, aby ste akože nehovorili. Pekne máš ruky. Aj do tváre si celkom fešný, tam ten sa nejak tak skrýva predo mňou, dobre. Nebudem ho znásilňovať, však na čo aj. Dobre. Tu je čo? Nič, dobre. Aj, tu je nejaký ďalší kamoš. Soráč, nechcem vyrušovať. Pecka. Pohodička. Dobre. Či by som niečo nakreslil na tabulu. Ale nemôžem. Dobre. Jedem dál. Exit. Však to by bolo príliš jednoduché výjsť exitom von, že áno. Celkom pekný obrázok tu pozeráte. Nejakú takú krv. Umenie. A.K.A. Tento sa dúfam na mňa teraz vrhne. Hovorím, ty hajzel. Fuj to. Zimom riavky. Pohoda. Ďalšia pozvánka, ktorú by si môžem zobrať niekomu. Dobre, nejakú batérku. Batérka tu samozrejme nie je. Dobre. Aha, jasné. Takže sa dá pomaličky otvárať a zatvárať. No dobre, ja si to dám takým rezkým krokom. Čau, tuto zase spí. A, počkajte, niečo tu je. Čo? Aha, dá sa aj hajdnúť, dobre. Kamerový systém nezaznamenáva nič. Dobre. Poďme, otvorme si to tu trošku. Otvorím, ja som hacker. Accessing security system.
Dobre. Aké má trapezy, čávo. Kade pôjdeš? Aby som vedel, kam nemám ísť. Dobre, už ide preč. OK. Odišiel. A tu je ten náš kamoš. Ty kokos, jak vyzeráš. Ja dobre, tak nič. Dobre, máme novú baterku. Bateris. Skladisko ľudských pozostatkov. Otvorené sú dvere, super. Ďalšia pozvánka. Bereme za sebou. Čau, kámo, ty si vždy hlavou. Yoga cvik. Dobre. Ďalšie, čo tu visí dole hlavou. Ktoré dvere? Enten tyčky, dva špendličky. Dobre, no.
Tam je nejaká pozvánka tiež asi. Dobre. Nohy má krásne. Čau. Á, baterka. Super. Tu ohne mi krv v žilách normálne. Sa tu skrývam. A. Nepovedz, že nevieš to rozbiť. Asi vnútri. To neviem, či tu je. Či je tu, alebo nie tu nie. Á, ďalšia potreba. Dobre. Berem. Takže, tu som bol. Tu sa asi nedá nic pustiť. Asi. Dobre, tu sa dá tiež skryť. Radšej sa tu schovám. Dobre. Hej, ruky hore, teda dole, no. A, musíme si to nabiť, teda vymeniť. Dobre. No, tak toto vyzerá, že tu sú celkom priateľskí ľudia zatiaľ. Nejak raz ma akurát vyhodili cez okno, ale tak to je v pohode. A ja som vlastne prišiel odtiaľto. Tak, musím ísť odtiaľto. Som si myslel, že nejaké oko. Ty kokos, tak toto bolo tesné. Holy fuck. A, počkaj, tu nenájdeme niečo? Nie. A, tu sa dá ísť. Holy shit. Dobre, dobre.
Dobre. Pôjde za mňou? No dúfam, že nie. Fuj. Neviem, či mám vyjsť. Počujem ho tu. Ahoj, kde si, kamarát? A nie je tu. Stále ho tu počujem. Ale asi tu nie je. A odišiel, dobre. Bol? A jasné, však tu som už bol. Nikto tu nie je. Pohoda, môže ísť ďalej, preč. Môžeš ísť preč. No. Ha! Som ťa ojebal. Kde je? Kam zvizol? Nikto tu nie je, tu akože pohodička. Som si len tak lahol na zem, že však idem si oddychnúť trošku. Aha, vidím ťa, ty hajzel jeden. Máš krásne nohy, vieš o tom? Just another ghost, presne tak, kľudne choď ďalej. Čau. Kľudne choď ďalej. Dobre, nabijeme si to. Pôjdem tak potichúčky asi. Kde je? Hajzel. A tam je. Vidím ho. Dobre, dobre. Dúfam, že to pozeráte so mnou, alebo teda prežívate so mnou, lebo toto je niečo naozaj, že to nehrá Outlaws, nech si to zahrá. Takže to celko nevinne, idete na party. A potom tu vás nejaký takýto šašek. Dobre, nezistil, že sme tu, pohoda.
Dobre. OK. Čo myslíte, odišiel? Pozrieme sa na to. Dobre. Pozrieme sa, či tu na dole nájdeme nejaký, nejaký matroš. Sa skriem. Žiadna batéria. Huh. Kde je? Aha. Tam ho vidím, hajzla. Dobre. Dobre, prišiel sa pozrieť, dobre. Si máme čas trošku preštudovať notes. I'm inside bodies everywhere, blood, burn marks. Dobre, toto je. Documents. Dobre. Idem von radšej. Tam ide hajzdík. Neviem, či by som to stíhal. Tam vidím ho. Dobre, choď odtiaľ preč, prosím ťa. Čávo. Aaaa, do púče! Toto asi nebude dobré. Ježiš, fuj. Zimomriavky. Neviem to zapnúť. Kde si? Ty hajzel.
Tu nič nie je, že? Dobre, nič. Asi ani tu nič nie je, dobre. Asi sa neviem dostať. Prečo by áno? Ďalej, poď, bež. Shit! Fuj! Nechaj ma. No! Shit! Bež. Nevidel ma iste. Fuj. Dobre. OK. Som v pohode. Odišiel preč? Odišiel preč. Aha! Ha! Ale asi som našiel poslednú miestnosť. OK. Kde som vlastne nebol, neviem prečo. No. Teraz neviem, či dojde sem, alebo nedojde. Čo sa nedá vykuknúť nejakým spôsobom? Baterka, toto potrebujem. Ďalšia baterka, super. Tu tiež potrebujem. Nejaké kolieska náhradné. A jeb to tam. Čo si skriem? Luisi sa. Už je tu. Už ide. Obrúham si nechty normálne. Čo bude, či dojde. Dobre, tak asi nie. Ale... Tak, príde. Však nie sú zamknuté tie dvere, ja nemám kľúčov od toho, načo to musí všetko vylámať, aby som sa potom nemal kde skryť. Áno, už som to zapol. Ha! Dobre. Takže platí to, že ono, že vždy... Just Another Ghost. Presne, tak ja tu behám, ty ma mlátiš, ale ja som na Just Another Ghost. Dobre, tu si musíme vymeniť baterky. Huh.
Oh, fuck! Pusti ma! Ojebal som ťa, ojebal... ty si ojebal mňa! Dobre. Dobre, no stres. Otvori aj tak prvé. Haha! To je čo? Ideš preč? Ježiš, dobre. Čo myslíte, odišiel? Nechápem, prečo to je taká tmavá, dobre. Teraz tam bude stepovať vonku pred dverami. Kurňa. Shit. Neviem, kam mám ísť. Opačne, opačne. Ja musím ísť opačne. Hop. Shit. Dobre. Pecka. Čaute. Raz kadiaľ. Tu som bol.
Tu som bol. Á! Super. Kto je to? Aj do... Prasa, nejakú drogu mi dal. I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Čo? Not yet. Ó, aké má zuby, ty špatný. For you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place. Ó, jak sa tam one mávajú vo vzduchu, tam one... Woohoo! Breakdance, yeah! All doors will open before you. OK, ďakujem všetkým divákom za sledovanie tejto časti Outlastu. Ak sa vám páčila, dajte like, ak sa vám páčila, dajte dislike, komentujte, shareujte, followujte, ďakujem vám.